Kogeneračná jednotka je systém, ktorý dokáže efektívne vyrábať elektrickú energiu a teplo súčasne z jedného zdroja, čím výrazne zvyšuje celkovú účinnosť systému. Užívateľ kogenerácie týmto ušetrí viac než 36 % primárnej energie v porovnaní s oddelenou výrobou elektriny a tepla. Nachádzame sa v hustej sídliskovej zástavbe, kde nie je možné využiť kotle na biomasu a sú tu aj nepriaznivé podmienky na využitie solárnej energie. Keďže sme pripojení do distribučnej siete plynu, rozhodli sme sa ich nahradiť kogeneračnými jednotkami. Moderné kogenerácie sú však plne kompatibilné spaľovať aj obnoviteľné plyny, ako napríklad biometán a zmes zemného plynu s vodíkom. Častým príkladom a skvelým miestom na využitie kogenerácie sú hotely s bazénmi, kúpeľné, nemocničné zariadenia, sídliska, verejné budovy, ako aj bytové komplexy. Inštaláciou kogeneračných jednotiek získame moderný zdroj tepla, ktorý oproti tradičným kotlom efektívnejšie zhodnotí palivozemný plyn a zároveň prevádzkou kogeneračných jednotiek získame aj komoditu elektrickú energiu, ktorá sa dá zhodnotiť na energetickom trhu a tým sa investícia do kogeneračných jednotiek stane ekonomicky výnosnou ako aj návratnou.